Ahojte, moje meno je Katka a vítajte na mojom kanáli. Som veľmi rada, že tu dneska ste, pretože dnes sa budeme rozprávať o veľmi zaujímavej téme a to je stravovanie pre vytrvalostných športovcov, pre bežcov, cyklistov a vzhľadom k tomu, že ja sa venujem behu, tak hlavne teda pre bežcov, ale čo je cieľom vlastne, že by som chcela vytvoriť sériu videí, ktorá sa bude zaoberať jednotlivými témami v oblasti stravovania a bude podľa môjho názoru obsahovať všetky tie esenciálne informácie, ktoré by som bola veľmi rada, keby som mala, keď som začala behať, pretože keď som začala behať, tak som vlastne o stravovaní vedela skôr ako čo robiť preto, aby som bola celkovo zdravá, ale vôbec som netušila, čo je nutné dodržiavať na to, aby som optimalizovala vlastne moje tréningy. Malý disclaimer predtým, než začneme, ja nie som ani dietologička, ani nutričná poradkyňa, ani športový vedec, a preto sa budem snažiť používať vlastne zdroje od iných profesionálov v tejto oblasti, či už sa bude jednať o rôznych autorov, alebo sa bude jednať o nejaké metaanalýzy, ktoré vlastne zhrňujú vedecký research vlastne vo viacerých oblastiach, alebo teda z viacerých článkov, aby som sa vyhla tomu, že zle niečo interpretujem, alebo že jednoducho si vyberám nejaké čerešničky v rámci výskumu, ktoré mi vyhovujú, aby podporovali môj narratív. Konkrétne v tomto videu sa budem opierať veľmi o knihu od športovej dietologičky René McGregor, ktorú považujem za taký môj vzor, čo sa týka toho, ako by mala vyzerať optimálna stravovacia stratégia vlastne pre vytrvalostného športovca. Takže teraz, keď máme toto za sebou, tak vrhnime sa na prvý topik vlastne tejto série a to bude všetko o hlavných zložkách vlastne potravy športovca. To znamená, koľko sacharidov, tukov a bielkovín by mal vlastne športovec počas toho dňa prijať na to, aby optimalizoval svoje tréningy a vyhol sa nejakým nedostatkom. V poslednej dobe sme boli naozaj bombardovaní rôznymi dietami, či už sa jedná o ľudí, ktorí jedia strašne veľa tuku a obmedzujú sacharidy, alebo naopak ľudia, ktorí jedia veľmi málo tuku a jedia vysokosacharidovú dietu a v neposlednej rade ľudia, ktorí jedia neskutočne veľké množstvo bielkovín denne a hovoria, že to je vlastne ten najlepší spôsob, ako sa stravovať. Ale kde je vlastne pravda? Koľko by sme mali čoho zjesť? Čo je tá optimálna dieta pre športovca? Pravda je niekde uprostred a podľa športovej dietologičky René McGregor je vlastne dieta športovca by mala obsahovať všetky hlavné zložky potravy, takej tej normálnej, zdravej, vybalancovanej stravy, ktorá vlastne kombinuje dostatočný zdroj energie s potrebnými vitamínmi na to, aby sa dostatočne podporovalo zdravie, ale rovnako tak aj výkon. Takže vlastne v porovnaní s takou bežnou sedavou populáciou, takže s vašim bežným kolegom v práci a podobne, by sa vlastne dieta športovca nemala až tak líšiť. Jediné, čo sa bude líšiť, je celkové množstvo, lebo samozrejme máme vyšší výdaj, možno čiastočne kompozícia, že budeme možno viacej dávať, vlastne si záležať na tých sacharidoch, ktoré používame pri tréningoch, a rovnako to, kedy budeme jesť, ktoré vlastne tieto zložky potravy, alebo kedy budeme privilegiovať nejaké potraviny, ktoré majú väčší objem sacharidov a naopak. Ale vo všeobecnosti by to malo byť vybalancované a v podstate základ každého zdravého stravovania. Teraz, keď už vieme, že atléti a športovci by mali mať vyváženú dietu, poďme sa pozrieť bližšie na tie jednotlivé zložky tejto diety, alebo teda tohto stravovania, a to konkrétne na sacharidy, tuky a proteíny. Takže začneme so sacharidmi, pretože sacharidy sú pravdepodobne tá najdôležitejšia zložka potravy, hlavne pri vytrvalostných športovcoch. Prečo? Pretože naše telo preferuje sacharidy ako zdroj energie kvôli tomu, že ho dokáže veľmi rýchlo konvertovať vlastne na glukózu, ktorú potom vie uložiť v našej pečení alebo v našich svaloch vo forme glykogénu, ktorý sa potom vlastne spaluje počas našeho trénovania. Na druhej strane, pokiaľ my nemáme dostatok sacharidov v našom tele alebo nepríjmame ich dostatok, tak to môže znamenať, že máme ohrozenú vlastne stabilitu alebo funkčnosť našej kostry, našich kostí. Potom je tam hormonálna regulácia, to znamená, že môžeme mať hormonálne problémy a v neposlednej rade aj problémy, čo sa týka nejakého rozmýšľania,
čo môže byť neskutočne dôležité pre trailových bežcov, to znamená bežcov, ktorí musia robiť veľa rozhodnutia počas toho behania, aby sa vyhli tomu, že sa šmyknú na nejakom kameni a tak podobne. Takže vo všetkom tomto vlastne sacharidy zohrávajú rolu. Sacharidy ako také boli dlho demonizované, pretože ľudia vraveli, že si ich priberáte a že jednoducho sa to všade usadzuje a že to je len cukor, ale sacharidy naozaj sú rôzne. Máme zdravšie sacharidy, ktoré sú menej rafinované, menej spracované a zároveň máme sacharidy, ktoré sú veľmi spracované, ako napríklad cukor. Ja osobne som zastanca toho názoru, že my ako športovci potrebujeme kúsok zo všetkého alebo z obidvoch týchto kempov, a to z dôvodu, že počas toho behu alebo hlavne tesne pred tým behom my naozaj potrebujeme skôr tie rafinované zdroje, a to je hlavne z toho dôvodu, aby sme sa vyhli nejakým problémom tráviacim počas toho behu. Pretože pravdepodobne sa vám už v živote stalo, že ste išli behať a jednoducho necítili ste sa dobre, prišlo vám, že to jedlo vám iba stojí v žalúdku, a toto je častokrát dôvod, ktorý je za tým, je častokrát, že táto strava obsahuje buď veľa tukov, alebo veľa vlákniny. A neberte ma zle, vláknina je skvelá, je dôležitá a väčšina z nás jej nepríjma dostatok počas svojho dňa. Ale keď sa bavíme o športovej strave, ktorá by mala nejakým spôsobom optimalizovať náš tréning a aby sme sa vlastne počas toho tréningu cítili dobre, tak by sme sa mali snažiť túto vlákninu skôr konzumovať buď po tréningu, alebo na večeru, povedzme naozaj v obdobiach, kedy to není veľmi v blízkosti tréningu, aby sme sa vyhli týmto žalúdočným problémom. Takže ja by som povedala, že tie rafinovanejšie zdroje uhlohydrátov sú naozaj dôležité v okolí toho tréningu, hlavne pred ním a počas neho, a tie nerafinované, tie, ktoré obsahujú veľa vlákniny a sú neskutočne zdravé, by mali prichádzať vlastne až po tréningu, po prípade vo večerných hodinách. Teda záleží od toho samozrejme, kedy trénujete, ale jednoducho, aby to bolo v dostatočnej vzdialenosti od tréningu, aby ste sa necítili dobre. My vieme náš žalúdok vytrénovať do istej miery na to, aby dokázal spracovávať aj väčšie množstvo vlákniny, ale toto je veľmi individuálne a musíte si sami nájsť vlastne, čo bude pre vás vyhovovať. Ale bez rozdielu na to, aký ten zdroj tých sacharidov si vlastne vyberiete, štúdie ukazujú, že sú nejaké odporúčania, koľko by ste ich mali za deň zjesť, a to záleží hlavne na intenzite vašeho tréningu, ale na celkovej dĺžke vašeho tréningu. Takže počas dní, kedy máte napríklad oddychový deň alebo robíte nízku intenzitu cvičenia, to znamená, že napríklad sú nejaké tie easy runs, takže jednoduché behy alebo nejaké také zotavovacie, len také výbehy po nejakom ťažkom dni, tak vtedy sa odporúča jesť 3 až 5 gramov na kilogram vašej telesnej hmotnosti za deň. V prípade, že robíte tréningy, ktoré trvajú približne 1 hodinu, tak sa odporúča 5 až 7 gramov sacharidov na kilogram vašej váhy za deň. Toto môžu byť dni, keď robíte nejaký silovejší tréning alebo robíte opäť nejaké také kratšie behy. Potom pre väčšinu našeho tréningu, to znamená, že pre dni, kedy trénujete od 1 do 3 hodín, to znamená, že všetky naše dlhé behy, stredne dlhé behy a nejaké náročnejšie vlastne intervalové sessions, tak na to potrebujete 6 až 10 gramov uhlohydrátov na kilogram telesnej hmotnosti za deň. A pre dni, kedy trénujete viac ako 4 hodiny, to znamená, idete napríklad do hôr na nejakú veľmi náročnú turistiku, alebo sa venujete nejakej tej ultra vytrvalostnej atletike, to znamená, že beháte naozaj také tie dlhé 50-kilometrové behy a podobne, tak v tom prípade by ste mali cieliť 8 až 12 gramov sacharidov na kilogram vašej telesnej váhy za deň. Samozrejme, toto sú nejaké rozsahy, kam by ste mali mieriť, ale je to veľmi individuálne. A rovnako tak, pravdepodobne, keď trénujete keď trénujete 3 hodiny, tak budete sa skôr snažiť ísť až na tých 10 gramov tých sacharidov, jednoducho až na tie konce vlastne tých rozsahov. Takže naozaj treba to variovať na základe intenzity a dĺžky toho tréningu. Takže to by bolo všetko, čo vieme o sacharidoch. Teraz poďme na druhú zložku, o ktorej sa v poslednej dobe mi príde, že diskutuje strašne veľa v médiách, a to sú bielkoviny. A je to akože kvôli dobrému dôvodu, pretože bielkoviny sú náš základný stavebný blok v našom organizme. Oni prispievajú k výstavbe väčšiny vecí v našom organizme, rovnako tak k udržiavaniu našej svalovej hmoty, ale rovnako tak aj k jej oprave. A pri behaní vlastne dochádza k tomu, že naše svaly
sa do istej miery, nechcem povedať rozkladajú, ale jednoducho sa ničia vlastne tou aktivitou, čo není nevyhnutne zlé, pretože vlastne vy aj keď trošku potrháte tie svaly, tak oni sa potom po zotavení vrátia ešte oveľa silnejšie. Ale potrebujete mať tie bielkoviny na to, aby tie svaly dokázali narásť a adaptovať sa, aby na budúce vlastne to množstvo vašeho tréningu zvládli. Takže tam stade pochádza vlastne dôležitosť proteínov. Ale koľko by sme vlastne týchto bielkovín mali prijať za deň? Veľa ľudí hovorí, ja jem 200 gramov bielkovín za deň, ja jem iba 50, akože kde je pravda? No, pravda je niekde uprostred. Ono treba si povedať, že vlastne momentálne odporúčanie na to, koľko proteínov alebo bielkovín by ste mali konzumovať, pochádzajú z výskumov na bežnej populácii, to znamená na sedavých ľuďoch, ktorých hlavným gólom je vlastne prevencia nejakých nedostatkov proteínu, ktorá je v dnešnej dobe naozaj v rozvinutých zemiach málo pravdepodobná a v druhom rade je to na udržanie vlastne nejakého zdravého stavu. Toto sú samozrejme ciele aj nás ako športovcov, ale treba si povedať, že my máme ešte nejaké vyššie ciele a to znamená optimalizovať náš tréning a dosahovať nejaké výsledky. To znamená, že my pravdepodobne potrebujeme trochu viacej ako to odporúčané množstvo. Ale koľko presne? Takže je odporúčané, že aj pokiaľ sa nevenujete nejakému bodybuildingu, príjmať aspoň 1,2 až 2 gramy bielkovín na kilogram vašej váhy za deň. Tá vyššia časť tohto rozsahu, alebo až tie 2 gramy, sa odporúča v prípade, že robíte vysoko intenzívny tréning, alebo v prípade, že vlastne na schvál obmedzujete množstvo príjmanej energie či príjmaných sacharidov kvôli tomu, že sa snažíte urobiť nejakú rekompozíciu vlastne zloženia vašeho tela, alebo ste momentálne zranení a snažíte sa čo najviac si vlastne uchovať svaly. Takže to sú odporúčania, čo sa týka proteínov alebo bielkovín. A teraz, v neposlednom rade, poďme na tuky. Tuky sú častokrát prehliadaná zložka potravy u bežcov, pretože si myslíme, že keď zjeme veľa tukov, budeme tuční a väčšina bežcov sú takíto chudí. Takže áno, je tam tá predstava o tom, že by sme mali jesť veľmi nízkotučnú dietu, ale to nie je úplne pravda a to hlavne z toho dôvodu, že tuky zohrávajú veľkú úlohu v membránach napríklad našich buniek, rovnako tak v absorpcii vitamínov a minerálov, ale rovnako tak pre príjem vlastne esenciálnych kyselín, ako sú napríklad omega-3 a z mojej skúsenosti rovnako tak pre hormonálnu funkciu, predovšetkým u žien. Tento 1 gram, teda koľko by ste mali príjmať za deň, je približne 1 gram na kilogram vašej váhy za deň, pričom toto by malo byť približne 20 až 35% z vašeho celkového denného príjmu. Veľmi sa neodporúča, aby sa príjmalo menej ako 20% kalórií vlastne vašich denných tukov a to z dôvodu toho, že to môže narušiť vlastne váš príjem tých vitamínov, ktoré sú rozpustné iba v tukoch, ako je napríklad vitamín E, ale rovnako tak príjem tých esenciálnych mastných kyselín, ako sú napríklad omega-3. Na druhej strane, pokiaľ trénujete napríklad v horách, to znamená, že v nejakej vysokej výške, alebo trénujete v náročných podmienkach, že je tam napríklad veľká zima, takže robíte nejaký trek v zime, tak v tom prípade by ste mali príjmať ešte viacej tukov a to len z toho dôvodu, aby ste vlastne dokázali naplniť tie vaše denné potreby, čo sa týka potravy. Ale o tom, že koľko vlastne by sme mali zísť kalórií za deň a tak, aby sme sa vyhli tzv. Red S syndrómu, tak o tom budeme mať separé video. Takže to by bolo všetko, to sú všetky vlastne základné makronutrienty, ktoré by mali mať miesto vo vašom dennom stravovaní ako atléta. Ja sem dám momentálne na screen nejaké krátke zhrnutie s tým, čo som povedala, ale vo všeobecnosti by to malo byť naozaj vybalancovaná dieta, ktorá má veľký záujem v tom, aby ste jedli dostatok sacharidov v okolí vašeho tréningu, ale o tom, že kedy a koľko, aby ste čo najviac optimalizovali váš tréning. O tom budem mať zase na budúce vlastne video a ak by ste ho nechceli zmeškať, tak budem rada, keď dáte odber vlastne na môj kanál.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, budem rada za každý like či komentár. Dole, ak máte nejakú otázku, určite sa pýtajte. Ak vám príde, že som niečomu robila chybu, alebo máte nejaký najnovší research a nejaké nové odporúčania, určite budem rada, keď ich nasdielate dole, pretože ja sa rada učím a chcem, aby aj tieto videá sa nejakým spôsobom obnovovali, keď vlastne budú nejaké nové informácie o lepšom spôsobe stravovania. Ale pre dnešok to bude všetko, takže ďakujem vám ešte raz za zhliadnutie a vidíme sa na budúce. Ahoj!